Ahojte, zdravím vás srdečne. Máme týždeň 29. Pripravené nové meničko a ideme na to hneď zostra. Cuketový krém, krásny a cicerový popcorn, niečo ľahučké. Náš Cezar šalát, zaudené kuriatko, krutoníky, všetko ako má byť. Naše cestoviny kasareče, grillovaná panenka, hubový krém, taká hubová omáčka by som povedal, veľmi dobré. Dusená kapusta, výpečky, naša domáca knedla, samozrejme to bude lietať. Ja si dám na obed dneska tricolore italiano. Nech sa páči, máme risotto s pečenou paprikou, taká stračitela, niečo podobné ako burrata a naše pesto. Hovädzie dusené na hrášku, ryža, úhorky klasika. No a máme takýto dezertik, samozrejme niečo sladké naposledy a sú tu naše šulance z mascarpone, marhulový krém a trošku lieskovcov. To je všetko, krásny týždeň vám prajem, poďme na to.